Čaute ľudia, vítam vás Niles u prvého neherného videa. Tentokrát by som chcel vám ukázať, ako vytvoriť operačný systém v programe Oracle VM VirtualBox Manager. Čo k tomu budeme potrebovať? Tak najskôr určite samotný program, ktorý je tuto, a potom operačný systém. Ja som zvolil Windows XP Professional. Je to ľahké si ho aj stiahnuť, určite každý pozná torrent a ja vždycky cez to iba stiahujem, takže do Google napíšete Windows XP Torrent a hneď prvý link Windows XP Torrent, Professional XP3 aktivovaný, má to 622,63 MB. Tak, tu si ho potom dáte do zložky Downloads, potom pôjdete do tohto programu, hej, potom tam dáte nový, to už hneď na vás vyskočí tento operačný systém a verziu je predvolený, takže napíšete Win XP, potom to pamäť, to je RAM, ktorú bude ten operačný systém mať, či ja dávam ako obvykle 1 GB, to boháte podľa mňa aj stačí, dáte vytvoriť nový pevný disk, dáte Next, VDI, VirtualBox Disk Image, Dynamically Allocated, 10 GB bude mať pevný disk v tom OS-ku, potom dáte Create a Create. Tak, už tu máme vlastne tento samotný systém, ale ešte není nadstavený, tak musíte ísť do nadstavení. Systém. Musíte zaškrtnúť sieť, aby ste mali internet. Procesor. Tu si vyberáte, koľko chcete tam jadier. Tým, že ja mám Intel Core i7, tak ja môžem mať 8, ale to sú iba triaty, hej. Normálne procesory, alebo teda jadra, mám iba 4. Ja si zvolím 2. Ale treba zapnúť, jak mi tuto píše tento, alebo ne? Akceleráciu, no neviem. Ja si nechám 2 procesory, hej. Display, toto je VGAčko, čiže videopamäť, alebo Video Graphic Adapter. Ja vlastne mám Intel HD grafiku, tak maximálne mám 128 MB, ale mám ešte 1 gigovú Nvidiu, hej, tuto dole. Ale tu nejako, tu nemôžem mať. Dáme povoliť 3D akceleráciu kvôli nejakým tým aeroblbostiam, neviem, jak sa to presne volá. Úložisko necháme takto, aké je, ale tu dáme, vlastne nedáme tuto, ale dáme audio povoliť, sieť, to je internet, to necháme tak, povoliť USB porty, to je napríklad tak, že keď dáme do notebooku, ja neviem, USBčko alebo nejaký externý harddisk, tak aby nám to v tom, aby ten operačný systém to zaregistroval, hej. USB tiež. A dáme ešte úložisko a tuto do tohoto prázdneho dáme nejaký tento disk a dáme choose a virtual CD of alebo slash DVD disk file. A vybereme si v downloade tento XP Professional, čo sme si vybrali, dáme open a tu už vlastne máme zvolené, hej. Dáme OK a dáme spustiť. Toto minimalizujem, hej. No, tu sa spúšťa ten program. Čo uvidíme? Nejaká blbosť. A tu sa spúšťa táto inštalácia. Nič nerobíme, počkáme, kým tuto dole sa neukáže setup is loading files. A niečo ešte v tých zatvorkách a setup is starting Windows. Hej, takže teraz sa nám ako bude rozbiehávať ten program. Chvíľu počkáme. Vidíme, že procesor tuto, ja mám takýto CPU meter, hej, to mi meria procesor. Vidíme, že teda 80%, tak dosť rýchlo ide. A no, ok, ešte volovina. A tuto dáme tento hard disk, hej. Neprečítam to. A dáme format the partition using the NTFS file system. Hej, zvolíme to. A teraz sa nám formatuje ten hard disk a jeho veľkosť, ktorú sme zvolili. No, tu teraz musíme čakať do 100%. Hej, tak a potom sa nám spustí nejaká inštalácia. No. Zase čakáme, teraz sa to bude
tam ako inštalovať tie súbory. Adobe Scoping Files, čiže to sú tie hlavné súbory Windowsu, čiže niečo ako System32 a Windows. Čakáme. A potom keď sa nám to dokončí ešte... No nič. Ja tuto sťahujem z torrentu taktiež Mac operačný systém Snow Leopard. Už 22 minút to mám hotové, tak ak sa mi ešte podarí, tak v niektorom čase natočím ešte tiež takýto podobný install guide, alebo jak to mám nazvať, neviem. Že jak sa to v tomto istom programe robí, tam je to trochu zložitejšie. Takže kto to nevie, tak si to môže ako pozrieť to video ako odo mňa, alebo o niektorých iných, čo to točia a si to teda pozrieť, no ale toto už by si mohla aj pohnúť. Škoda, že to toľko trvá, lebo tá hard disk mám dosť pomaly, no. Samozrejme aj zabratý. No tuto mám na USBčku Borderlands, na ktorý som chcel robiť gameplay. Ale ešte neviem. Rozhodnem sa. No 93%, 4, 5, už to stovka tam bude. No. No hurá. Tak, a teraz čakáme, hej. Čo sa tam zase načítava? Loading information file, saving. A teraz restarting computer. Čiže teraz sa ten program reštartuje, hej, sám od seba. Press any key, nestlačajte nič, hej, lebo zase tú inštaláciu tak keby zrušilo. Takže nič nestlačajte a tu už sa rozbieha samotný Windows XP. Profesionál. Čakáme, kým sa to nabutuje a potom budeme pokračovať ďalej. Zase čakáme. Procesor už ide na 90%. No a tu už prebieha samotná inštalácia Microsoft Windows XP Professional. A tuto musíte čakať 39 minút. Podľa mňa to ani tých 39 minút není, lebo sa to väčšinou kráti. Raz je to 39, potom to klesne na 30, alebo teda aspoň u mňa. Tak, čiže teraz je to 39 minút, tak ja pauznem toto video a budem pokračovať, keď sa to doinštaluje. No, dostal som sa k takej časti, keď už teda inštaluje sa tento Windows, tak tu od vás ešte vyskakuje také okienko, do ktorého napíšete vaše meno. Ja si tu dám iba svoj nick, hej. A meno počítača nechám tiež, len tuto dopíšem pomlčka PC. Tak. A tu si potom ešte nastavíte čas, zónu, alebo teda časové pásmo, kde je Bratislava. Tak, a automatic blablabla. No dobre, dajte next a môže zase čakať, tu sa inštaluje network, čiže sieť a ja znova pauznem video. Keď sa ako niečo udeje, tak potom to začne nahrávať. No, takže vítajte späť. Prebehla teda tá pol hodina tej inštalácie. Teraz sa nám celý systém zase resetol. Tuto zase nestlačajte nič, žiadne, ja neviem, tlačítko, alebo proste nič nestlačajte, keď to od vás bude pýtať, že press any key. Nič nestlačajte, toto povie aj bez toho, hej. Takže už sa nám to teda resetlo. Zabootovalo. Please wait. No, toto zase niečo nejaké, no jasné. No, to je ako rozlíšenie upraviť a tak ďalej. Zase musíme čakať, kým sa tam ešte nejaké programy nahodia a tak.
No, to je také nudné dosť, lebo no, ako musíte čakať a... No prosím, tu je samotné intro. Microsoft Windows XP. No, welcome to Microsoft Windows, thank you for purchasing. Áno, ja som si kúpil, áno. Dáme next. Dáme, môžete dať aj krížik, ale ja vždycky dám túto fajfku, hej. No. Dáme next. A tu sa čekuje internet. To ja tu dám skip, hej. A dáme no. Your name, tu dáme, ja si teda dám svoj nick. Dáme next a finish. Tak. Uplink a welcome. Tak a ja vás vítam u Windows XP v Oracle VM VirtualBoxe. Tak. No a pohni si. Vždycky poviem vítajte dosť skoro. Dosť to trvá, to sa mi nelúbi. No, prosím. Tak, toto je samotné, áno, menu XPčko a tak ďalej a tak ďalej. A tu už máte ako samotný Windows. Bože. Samotný Windows, tu máte dokonca aj e-mail, Messenger, Media Player. Teraz môžete ešte skúsiť internet, či funguje. Tak, každopádne napíšete, ja neviem, google.sk, hej, ja napíšem. Dáte enter. A vidíte, že internet funguje, takže a týmto ste vlastne spojaznili Windows XP v Oracle VirtualBoxe, hej, tu si ešte môžete zmeniť aj pracovnú plochu, nejaké to pozadie, hej, no a tu už vlastne máte samotné menu. Takže ja vám ďakujem za pozretie tohto videa, dúfam, že toto video pomohlo, tým, ktorí to nevedia, tak držím palce, aby sa vám to podarilo a ja sa vlastne s vami lúčim, uvidíme sa u ďalších videí, čo sa týka už aj takýchto inštalačných návodov alebo gameplayov. Uvidíme, ja sa teda s vami ešte raz lúčim a čaute. Čaute.